Vole. Ty, čo som to požral dneska? Ty vole, mne to štípe oči normálne. Aspoň to vyvetrám, no. Bože. Fuj si vole, toto nie. Tak toto nie, toto bol otrasný sen. Ty vole, ja som sa dostral. Ne? Bože, počkať. Toto čo je toto? Ten tripwire hook. Tak. A tá ďura to je čo? Akože to mám spraviť? Ale najskôr to chcem aj oblečenie. Tak, som ready. A ide sa na to. Takže, ideme na to. Jako pad za mat, teda ako pad. No. Ale jak tam vylezem do prdele? Vezmem to obklikov. Ale na čo obklikov? Ja skočím balkónom, to je rýchlejšie. No. Takže, drevo nemám. Môžem ísť znova. Au, dobre. Tu nič, lopata, jedlo, popcorn. Drevo, dobre. Vylezeme, ľahko. Tak, a ideme na to. Tak, dáme sem drevo a hotovo. A ideme preč. Nie, pretože je tu iba jeden blok. Fúha, ja vykraftím craft table a spravím z toho dreva. Áno. No, a ideme teraz vykraftiť z dreva drevo. To je logické. Lenže ja nemám to drevo, lebo som to minul na crafting table. Dobre, idem pre bloky. Dobre, a ideme na to. A shit, takže gravel 7. A dám sam kobl. Kobl je dobré, kobl zožem rýchlo. A dáme tam ešte trochu tohto. A trochu tohto. A ešte tohto. A možno lapisu. To bude krásne, tvorba pochváli. Ešte sem dám to biele. A teraz jak sa dostanem dole? Jak sa dostanem dole? Do prdela, tu budem stresovať. Zas potom budem mať hnedé kalhoty. Ajo, komín! Neviem, odkiaľ mám tie rebríky, ale dobre. Waka, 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 waka. Fuck. Však tu sú tie pece. Jak sa môžem dosrať? Však ja nemám kalhoty. A kto to opraví? Ty vole, to sa mi podarilo, tá strecha. Ja som úplne úžasný. Ja som úžasný. Ideme robiť mestské pokoje! Počkať. Kukurica hrozno. Kedy som to sadil? Limetka! Dobre, ideme mestské... Pegas? Pegasíčku? Jahodová zmrzlina! Fuj, mám to muchu. Do hnoja s tebou. What the f... Čo to je? Aj Kiko, čo tu robíš? Chcel som prejsť. Bol tu padnutý strom. Čo tu robíš? No, to je moja práca, vieš? Sadzovať stromy na diaľnicu. No, dá sa to tak povedať. Počuť, by si neverila, tento strom má už 68 rokov, to by si neveril, čo? Sám som to počítal. 68, ja som si myslel, že 69. 60. Počuj, hľadám niekoho, kto by mi opravil pračku. Nevieš o niekom takomto na v meste? Fúha, no... jaký typ? Viem, že je bielosivá a je veľmi ťažká, hej, presne tak. Áno. Ja by som ju možno dokázal opraviť. Aha, super. A ešte, dobre. Ešte jeden detail k tomu. Berie moc pomaly. Aha. To opravím. A v poslednej dobe perie ešte viac pomalšie. Aj. Úplne. Aký je to typ pračky? Počkaj, keď sa tak zamyslím, je to pomalováčka, pračka 1.8. Dobre. Teda ja to tak volám. Dobre, okej, tak ideme ku mne domov? OK. Počuj Kiko, inak včera som si kúpil novú sekeru, ty si nečakal, a je špeciálna diamantová, ty si tiež nečakal, čo? Nečakal, Nečakal. Fakt nie. No a počuj, ešte drevo som zrúbal normálne, celý les som skoro dorúbal,
Počúvaj, to nie, toto tak som veľa zhrúbal, že to by si vôbec nečakal. Potom som si kúpil novú sekeru, to by si tiež vôbec nečakal. Potom ešte novú motorovú pilu. Inak vieš, ak som hrúbal toto, tak to bol iba pre efekt. A kdeže bývaš? Však čo si slepý tu na hneď? Aha. Dobre. Tak otvor dvere, nemám kľúče. No vieš, ja kúpil som si tú motorovú pilu, ne? Aha. Hej. Jej! Ty si Santa? Čo? Nie, nie som. No. No. Policejní kontrola, vy jste... Nemáme záujem. Víno... Tak nic. No takže, ukážem ti tú ledinu, čo sa mi písalo. Áno. No, Toto je pračka. Dá sa to povedať. Dobre, idem na to. Počkaj, ešte naše ochranné helmy. Aha, bezpečnosť vopred. Áno. Dobre. Tak. Pripravený. No. Takže. Počkaj. Nechceš k tomu návod? Návod? Nie, to je pre lamy. Ja som borec. Mám to na papieroch, ale ako myslíš, no. Tak pokračuj. No dobre. Počkaj, zle to robíš. Ukážem ti, Čo? jak na to bezpečne. Tak, toto klikneš, posunieš. A máš to, vidíš to? Jasné. No, pokračujem. Inak počúvaj, ja som už dlhšiu dobu hľadám nejakú kovadlinu, nevedel by si o nejakej? Kovadlinu? Máš $1 alebo cent? Mám tak, kde sa nájde neskôr. Ja poznám kam takú fontelu pre Žuzanu a tam, keď hodíš niečo, tam sa ti splnia želania. Čože? To ako vážne? Aj. Hej. Ale najskôr opravíme túto kravinu. Dobre, tak pokračuj. No. Rozbilo sa to. Ono sa to rozbilo. Ja ti to akože zaplatím. Nechceš do restaurácie? Dám ti obed aj večeru zdarma. Dobre, beriem to. Takže ja si sundám helmu. Pekná torčka. Ty si fanúšik Johnnyho? Hej, on je dobrý. Počuj, ešte ja si dám dole helmu a ideme potom k tej fontáne. Áno, pome. Pane, já vám říkám, že tento exkrement si uklidíte. Za prvé to nie je ex, čo si, za druhé to Sheldon a za tretie nechajte ho na pokoji. Pokud to neuklidíte, vaše pokuta se vyšplhá až do výše 500 euro. No dobre, idem si pre kritiku. Pane, a co ten exkrement? Srať prechod. Dobrý. A počuj, ja som kúpil nejaké nové drevo, o tom vieš? Fakt? Omega vlak, ty vole, kámo, vlak ide, omega... Čo? Čo chceš? Nič. Kde máme ísť teda? Rovno. Dobre. Poď. Počuj, ja dúfam, že to bude fungovať, lebo neviem, ja vážne potrebujem tú kovadlinu na zajtra. Chceš centy? Nie, ja mám svoje, tak počkaj, kde to mám? Dobre. Tak, ide sa na to... Dobre, super. Fúha, to... Dal si moc. Nevadí, drevo, to je Fuck. ako 1 cent. No, vidíš, vral som, že to bude fungovať. Vole. No, počuj, díky za tieto kovadliny, môžem splatiť svoje dlhy. Počuj, ešte idem dorobiť tento strom, to bude tak asi minútka, okej? Takže, Dobre. Počkaj, zle, kde mám svoju... Nie. Dobre, mám to, super. Tak, Pane, Torixime, zatýkám tě za pokácení tohoto stromu doprostřed dálnice, za přecházení silnice mimo provoz a pana Kika zatýkám za krádež vína z Vinohradu a za přijetí silnice mimo přechod. Ja? Jste zatčení. ale... Ajajajaj. Takže ja sa tu zakrepím. Dobre, ja zjem toto lízatko. A... Kámo? No. Však toto je vlna. Aha. Mám, pozri sa, nožničky. Pome do prdele. Dobre. Ja to zastavám, ešte, aby to... Takže, pánové, žádný nářadí.
Aj, čo teraz? Ale nestresuj. On povedal žiadne náradie, že? Hej, presne to povedal. Aj nepovedal nič o páke. Dobre, poď. Ani žádný věci. Ale čo budeme robiť, kámo? Ja neviem vôbec, ja som úplne mŕtvy, ty vole. Čo? Ja neviem čo. Kámo, krč. Aha. Tak toto som nečakal. Už len čakať. Hor, rýchlejšie. Už to je to, poďme, preč. Au. Jaj, to hovorí pekne. Tak ale to už nemyslíte vážně, pánové. A žádný zažívací problémy, jasný? Čo budeme robiť, kámo? Kámo, čo? Hej. Super nápad. Kámo, asi som sa udusil. Kámo, ty si fakt toho dreva hodil mocáž. Všetko popadalo. No počuj, ešte môžem aj pridať, keď chceš. Nie, nepridaj. Dobre. No, tak teda, kde ideme teraz? Ja neviem už, fakt, áno, ja som mimo. No a to drevo som si kúpil, hej, a potom ešte, to je asi všetko, no. Kiko. No, čo? Mám pre teba 3 správy. Aké? No, jednu neutrálnu, jednu dobrú a jednu zlú. Tak povedz tú štvrtú. Štvrtú nemám. Aha. No hento neutrálna je, že sme hladní. Dobre, ďalej? Potom tá zlá je, že sme ti trošku dosrali skleník, no. Super, ďalej. A tá tretia, tá najlepšia, chceš ju počuť? Áno. No tá je, že otvorili nové zmrzinárstvo, no. Počkaj, čo si povedal predtým? No vieš, a tú motorovú pílku som si kúpil, nie, hej? A potom drevo, a potom, kto je tam? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý den. Vy ste tá znova zmrzinárka? No, já mám jméno, víte? Aha, madame zmrzinárka. Ne. Slečna zmrzinárka. Ne. Mistress zmrzinárka. Ne. Vím, královna zmrzliny. Ne, nemá to nic společného se zmrzlinou, jmenuji se Indix. Aha, takže zmrzinárka. Hej, presne tak, zmrzinárka. A jaké budú zmrzliny? Hej, bude čokoládová? Kedy otvárate? Bude limetková? Korpusy, veľké, malé, jaké budú? Koľko budú stať? A bude Oreo? Bude Oreo? Bude Oreo, Oreo chcem. Oreo chcem, hej. Ešte čo bude? Všetko bude. Hej, kedy otváraš? Jaké máte osvetlenie? Tohle si sežerte a nechte mě bejt. To je úplně dobré. Díky. No, kde je? Hej, zmrzinárko, otevřite. Už jdu. Kde jste? Asi nějaký vtip. Dobrý den, paní zmrzinárka. Dobrý den, královna zmrzliny. Jak jste se sem sakra dostali? No, přes komín. To je taký dlý príbeh, že? Aha, jo, dobře. No. Takže. Ja idem prvý, ja som tu bol prvý. Dobre. No, takže toto je vanilková, to je... Čo je to červené? Jahodová. Super, takže ja si dám jablkovú. To není jabko, to je hrášek. Hrášok? Jo. Tak teda úhorkou, nie, to je úhorka, je to jasná úhorka. Ne, je to hrášek. To je špenát, vole, to nie je žiadna úhorka. Nie, ja viem, čo to je, to to cítim na ten meter. Ne, je to hrášek. Nie, to je to ten melón, tá kôra melóna. Ale zvedá sa mi kufor, ja cítim, že to je proste tá sračka. Když říkám, že je to hrášek, tak je to... Limetková. Počkejte, vlastne, to je okurka. To je jablková. Je to okurka. Nie. Á, mal som pravdu, vrajím ti. Takže okurkovú, teda jablkovú, tak správne, hej. Jablkovou. Když je to okurka, to je jedno, je to zelený. Tady máte jednu. Prosím. To je jaká technika, počúvaj, Kiko, že preskočí ten pult a nám to hodí, nie? To je jaké to je dobré, že? Že? To je úplne novinka. No čo si dáš? To aj nenapadlo. Ja si dám, toto je čo, to je hovnová? Ne, to je třeba čokoládová. Nesmejte sa, ste v serióznom zamestnaní. No, čo to je? Čokoládová. Čokoládová. Tak ja si dám, čo vanilkovú? Vanilková je tady. Áno, to je banánová. Banánová je tady. Čože?
A na tom je rozprstlej, jaký... Aká technika, že to je také skryté. OMG. Ja si dám banánovú. A dajte mi banánovú, rýchlo, daj mi banánovú. Ja rozmýšľam, Tu že máš by som cent, si dal daj mi nejakú... banánovú. Banánovú. OMG, to je No, dobré. daj, ňam. Hej vole, to je naše miesto. Ďakujem. To aká technika, že na cihlách sedíš? To nesi Ale vychovaný? to je studené. To mi chladí. Ježiši. Ach, bože. No počuj, ja som si kúpil tú novú kesačku, či jak sa volá? Kesačku. Sekačku v Áno. Hornbachu, či čo to je? Áno. Blockfield, hej. A? No, nefunguje. Ja ti ju neopravím. Prečo nie? A to vieš. Ozaj, ešte tú reštauráciu musíme ísť. Hej, vlastne máš ten lístok. Ja idem pripraviť rýchlo všetko. Počkaj, Za hodinu môžeš. Bye. Čo? No a vy, že akože chlapci, vy akože, ako sa voláte? No ja sa volám Pečko. Aha. A ty vedľa mňa? Ja som kapesník, more. A more, aké prízvisko? Tá, more, kapesník. Ja Aha. Ja som kapesník vlhký, lebo sa vždycky spotím, vieš. Aha. Tak mi dali, že vlhký. No. Vy akože... A mne dali námesačný. No, aký máte názor na tú predávačku? Tá kapesník ty aký? Tá, more, o nej moc akože neviem, hej, ale som ju videla celkom kočkáko, no. Ja niečo Je viem. agresívna je. Sakra, mám v peci sušenky. To bol nejaký uchyl. Čo to bolo? No, Hehe, Takže- inak ja som ju stretol, že vraj sa volá ako kráľovná zmrzliny hovorila. Tak, Sovko je... Počkaj, stoj. No, Choď po koberci. Takže, čo si dáš, Tore? no, čo máte? Ale máme tu kukuricu, hranolky, sušenky! Sakra. Á, sušenky sú, dobre. Á, dobre, trochu prioreli. Dáte si, nie, dobre, no tak čo to bude? Tak dám si tie sušenky. Toast. Áno, píšem si do diaru. Sušenky, áno, toast, ďalej. Ďalej... pečené kurča so zemiakami. Počkaj, čo si povedal? Pečené kurča s Pečenú bramboru iba zemiaka, no, s hranolkami, dobre. Ďalej. Nie, čože? Kurča, jak som kurča? Nemám kurča. Dobre. A ešte jablko. Jablko, áno, všetko bude. A nech to jablko nie je zo stoličiek. Sakra. Jablka nemáme. Aha, dobre. No, tak to je asi všetko. Dobre, za chvíľku to bude, môj lord. Jedna, ideš. Tak, super. A čo si dáš pitiu? Počkaj, čo tu hľadáš, to je záchod. A však tady to sa ide do kuchyne. Tak to máš poriadne premyslené, počúvaj. Že? No, tak dám si kolu. Áno. Ešte niečo. Povedz Máme mi- minerálnu vodu, povedz mi, čumivú že vodu. kto pije dve veci naraz. Ja. Aha, dobre, len kolu. Áno, dobre. Áno. Super, konečne zatvoril. Mám pokoj. Ináč, toaletný papier je potom tu dole. To som si už dávno všimol. Dobre. Konečne, mám pokoj. A potom, keď budeš vychádzať, zavri dvere. Jasné, to robí každý. Dobre. Konečne, ju. Nezabudni spláchnuť. Dobre, už nikdy nejdem do tejto reštaurácie. Počkaj, a keď tam zostanú hovienka, tak to s nejakou kefou, no s tou torčkou to zošúchaj. Dobre. Viete, že... A vlastne už nič, ser ďalej. Konečne, super, ale ja už mám dosť, idem head. Ty kokos, ja serem. Ne, nič neurobím to, čo mi povedal, nič. Tak, ide sa von. Ďakujem za jedlo, pane. Áno, nemáte za čo. Dobre, som najlepší. Dobre. No, dobrý deň. Dobrý.
Že by som sa vás čosi spýtať. Čo to bude? Počkajte. Táto pokladňa nefunguje. Poďte k ďalšie. Dobre. Ďakujem. Dobrý, vítajte u pokladni číslo 2. Dobrý deň. Mal by som sa čo si spýtať. Máte 18 rokov. Áno. Tak choďte k ďalšej pokladni. Dobre. No, čo to bude? Šiel by som vymeniť peniaze. Ale ja nemám peniaze, ja bankrot. A čo je toto pipi? To je pipi, morseovka, sušenku si nedáte. Dajte, zadarmo. Áno, za to, že ste sa spýtali na tú mašinu. Ďakujem. Pip. Ešte niečo. Nie, ďakujem, dovi. Fuj, ona smrdel. Pip. Fuj, tyvo, musím vyvetrať, on smrdí. No, takže keďže pračka nejde, tak použijeme stoličku. Tak, super, konečne oddych. Thor! Čože? Otvor dvere. Čo? Pip. Vítaj. Len mi sakra povedz jednu vec. Čo to má sakra na hlave? To je moja príľba kuriérská kozmonautská. Dobre. Čo tu robíš? Ja som ti priniesol objednávku. Dobre. Počkaj, prečo sa vlastne točíme? Neviem. Dobre, tak sa ideme na to. Takže, tu máme kurací nákyp z koša, teda čerstvý fresh. Dobre. Hranolky z mrkví. Počkaj, jak môžu byť sakra hranolky z mrkví? Neviem, nejak som vyrobil, tu máš toast. Počkaj. Ani sa nepýtam, čo je v tomto toaste. Ani ja sa nepýtam, niečo tam je. Tuto máme nejaké jablko. Aha. Môže bude chutnať. A sušenka. Pip. Dobre. Ďakujeme. Za šuna, števu? S Bohom. Neďakuj. No, počkaj, jak to sakra zničí. No, neprejď za nič som drevorúbec, tak... Super. No, ide sa oddychovať. Takže ráno, ideme pracovať. Ľudia. Čo? No, ten skleník mi opravíte. A koľko je hodín? Veľa. To je. A ja idem vyvenčiť telišku. To je 4 hodiny ráno. Aha. No, si zvykajte. No, dobre. Ja idem vyvenčiť. Sakra, zaspali sme. Nestiháme, rýchlo. Stiahame. A oni to tak urobili tak kvalitne. Jo, jak to vypadá? No, takže tuto to je dobré, výborne. A sakra,
To nemyslíte vážne? Do prdele. Teraz jak sa... Hej, Johnny! Johnny! Yes!